Veronika z Kokošoviec na východe Slovenska sa narodila s diagnózou, ktorá ju pripútala na invalidný vozík. Napriek nepriazni osudu je to ale mimoriadne múdre a šikovné dievča. Riešením jej problémov je náročná operácia v zahraničí. K tej teraz to pomôže aj výťažok z dobrovoľného vstupného z driftovacej akcie. Vyzbieralo sa takmer 10 000 eur. Je to rýchle, ako aj my jazdíme na vozičku a má to niečo aj spoločné. Svoj prvý vozík dostala Veronika ako trojročná. Veľmi rýchlo si zvykla na jeho ovládanie. Podľa jej mamky niektoré jej jazdy nemajú ďaleko od driftu. Niekto sa narodí s volantom v ruke, ona s joystickom. A vedela by si na tom aj driftovať? Prvý vozík, čo má, je taký, čo zapla a dookola točila, takže je to prakticky drift. Teraz má Veronika 10 rokov a toto je už jej tretí vozík, no pre diagnózu nedokáže dlho sedieť bez korzetu. Tým, že sa chrbtica deformuje, zabrať dostávajú aj vnútorné orgány, čo má za následok, že sa jej aj ťažšie dýcha. Riešením je operácia v zahraničí, ktorá je ale finančne náročná. A to byť operácia mojej chrbtice. A to je nejaká vážna operácia, že? No dá sa povedať, že hej. Vôňa spálených pneumatík, burácanie motorov a k tomu dávka charity. Priaznivci driftovania dokázali, že motoristická komunita má skutočne veľké srdce a dokáže sa spojiť pre dobrú vec. Mojím snom bolo urobiť niečo, čo bežní ľudia nerobia. A tak som ma napadlo, keďže som drifter, tak skúsme niečo vymyslieť, čo má aj vyššiu pridanú hodnotu. Poďme pomôcť tam, kde je to v podstate potrebné. Na charitatívny drift sa prihlásilo 46 jazdcov, 4 dokonca z Poľska a za volantom mali zastúpenie aj ženy. Aj si zajazdíme a zároveň niekomu pomôžeme, kto to potrebuje. Ako každé dieťa má aj Veronika svoje sny. Keby mala lietajúci vozík, vybrala by sa do Talianska. Miluje cestoviny a parmezán. A okrem toho aj kreslenie, skladanie lega a spolu so svojimi mladšími súrodencami rada súťaží. Oni na bicykloch, Veronika na vozíku. Trúfla by si aj do toho autička sadnúť? Už som bola, ale bola som trošku pomalšie, ale asi tak rýchlo by som si neodvážila ísť. 9 693 eur a 84 centov. A že by sa takú osvetu, že aj my proste driftéri, bordelári sme pomáhali tam, kde je to potrebné. Z Prešova Vlado Jurek, televízia Joj.